Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov. A Diváčky a poslucháčky. Ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja komentátori, keď spolu miešajú svoje piatkové depreso. Peter, tento týždeň musím začať veľmi závažnou sťažnosťou jedného z našich verných poslucháčov. Predpokladám, že to bude na moju osobu, keď to Áno, je, s takým úsmevom je, je veľmi sklamaný z toho, že zlé správy vydávaš za dobré. Ty si sa tu naposledy lúčil s tým, že Liga Majstrov a on fandí tomu istému klubu ako ty, čo ja si nikdy neviem zapamätať, či to je Manchester alebo Liverpool, sme si vyjasnili, že fandíš Liverpoolu a že vraj teda utržili od nejakých Španielov strašný debakel. Pomerne dosť. A že keď toto ty považuješ za dobré správy, takže ti ďakujem pekne a že si ich máš kam si strčiť na budúce. Ďakujem pekne. Myslím si, že ja som vtedy aj hovoril, že vydávam za dobrú správu len... To, že sa začala hrať Liga majstrov a mám vážne obavy, či o týždeň budem mať z tohto žánra dobrú správu, no nemám. Ja som nechcel vôbec spomínať tú, túto mrzutú epizódu. Cítim s našim divákom, respektíve poslucháčom, no tak budem sa snažiť nejatriť túto ranu. Ale tak v konečnom dôsledku sme komentátori, milíme sa často, týmto sa ospravedlňujeme všetkým divákom a poslucháčom a diváčkom a poslucháčkam, ktoré sa tešili na e, dobrý začiatok Ligy majstrov a zostali sklamaní napriek našej predikcii, že toto je dobrá správa. Ja som ti neoponoval, takže som ochotný prebrať diel z odpovednosti na seba, hoci viem o futbale asi toľko ako e, prezidentkým poradný zbor o politike. Vieš čo, treba povedať, že pre mnohých ľudí to naozaj bola dobrá správa, pretože hneď niekoľký mi písali, to je také uštipačné, zlomyselné správy, takže som vedel, že sa na ihrisko niečo deje, lebo ja som to pozeral zo záznamu, nemal som čas si to pustiť na život, takže som to pozeral zo záznamu a vyzeralo to dobre, Liverpool vyhrával 2-0, akože perfektné a potom mi začali chodiť tie posmešné správy, tak som si vraval, že ja aj tam sa asi niečo stane, tak som im slušne povedal, nech ma ďalej neinformujú. No, čiže niektorých ľudí to aj všeli ako potešilo. Väčšinou tak zlomyselne, teda čo je moja skúsenosť, ale isto sa nájdú aj dobrí, úprimní fanúšikovia Realu Madrid, pre ktorých to bol e, Real, Madrid pekný zápas. Ano, Real Madrid ich vyklepal ako viedenský telací rezeň. No, možno tu máme fanúšikov Realu Madrid, takže čiastočne to mohla byť dobrá správa. Pre nich áno. Dobre, teda okrem e... Pohromy vo futbale sme mali tento týždeň dve výročia, ktoré teda nie sú ničím ani zábavné, ani veselé, ani, ani, ani omylom nenaznačujú žiadne dobré správy. O, mali sme 5 rokov od zavraždenia Jana Kuciaka, Martiny Kušnírovej a máme rok od začiatku e, rúskej invázie do Ukrajiny. To je práve dnes. Čo je práve dnes? Môžeme začať tým, čo je najhorúcejšie. To je ten dnešok, aj keď my dúfame, že dnes sa vlastne nič neudeje, čo by bolo hodné spomenutie, lebo viem, že Rusi sú svojimi výročiami posadnutí a mohli by to osláviť, povedzme, nejakým veľkolepým ohňostrojom. Zatiaľ som nezachytil. Ja, že som, ja som tiež, tiež či, nezachytil, tiež 40. som sa tohto obával, presne, lebo vieme, akí oni sú posadnutí dátumami, výročiami a podobne. Takže zatiaľ to vyzerá, že ten týždeň prvého výročia bude najvýraznejší návštevou Joea Bidena v Kieve, čo treba povedať, toto bol naozaj veľký kúsok a, a vlastne vo všetkých rovinách. Lebo tým, že aj Američania vedia, že Rusi sú posadnutí tý, tými dátumami a aké to bolo symbolické proste dobiť ten Kiev a podobne a že po roku teda do Kieva nie, neprídu, nepríde uh, ruská armáda, tým menej nejakí ruskí politici a podobne sa sa tam premávať uh, na ale prišiel tam americký prezident Joe Biden, to bolo chcem obísť vulgarizmy, že zdvihnutý prostredník, alebo proste naozaj, že veľmi suverénne gesto, tak toto povedzme. Mne sa to veľmi páčilo, veď napokon internety zaplavili mémy, že keď Joe Biden ťa predbehne v Kieve a podobne, to, to bolo veľmi milé. Ja som sa pokúšal predstaviť si ksichty e, rôznych rúských pohlavárov v okamihu, keď im Američania s hodinovým predstihom oznámili, že tam príde americký prezident. Vy si predstaví to pokušenie, že ter teraz keby sme tam niečím strávili a potom si v zápeti uved uvedomiť, že fú, ale to vlastne nechceme, lebo to by pre nás naozaj nedopadlo dobre. Veď práve toto to chcem veriť, že toto majú na naozaj aj ruské politické, aj vojenské špičky v hlave veľmi dôsledne zrovnané, že, že tento typ pokušenia vlastne ani nemajú, preto Američania z logických a rozumných dôvodov dávajú vedieť Rusom, že to pre, nie sme naozaj kamaráti, nemáte radi nášho prezidenta ani my vášho, ale naozaj ani jeden z nás nechce, aby to prerástlo do niečoho násobne väčšieho. A podľa toho sa obidve strany aj správajú. No, ja hovorím skôr o tej emocionálnej úrovni, Vieš. predstav si, že teraz by tu stál vedľa teba Vladimír Putin so svojou ochránkou, tiež by si mal chuť. Nehovorím, niečo že fyzicky mu že napríklad, že opľuť ho, alebo urobiť niečo podobne sprosté, aby si mu dal najavo, že čo si o ňom myslíš a potom by si si povedal, že to nestojí za to vlastne po žiadnej stránke. Ale asi by si... Ja by som teda bol zľahka frustrovaný, že je tu a nemôžem. A on, on už začína dosahovať úroveň e, u mňa e, nejakého, že Adolf Hitlera, Stalin, proste podobní ľudia, ktorí už si povieš, že že to už ani nie je dehumanizácia, keď o nich prestávaš rozmýšľať ako o ľudských bytostiach, pretože je zodpovedný za toľko zničených ľudských životov. Že... To si ma až zaskočilo, že to rozprávaš takýmto spôsobom, že sa tam nejak začína približovať, alebo sa do toho panteónu. To, to asi... Pri najmenšom, Pre teba už dávno, pri, je. pri najmenšom jeden rok to takto mám, ako naozaj, ťažko sa to vysvetľuje, proste úplne automaticky ním, ním v najvyššej možnej miere opovrhujem, nepovažujem ho za, isté, že biologicky je to príslušník ľudského druhu, ale, ale proste ne, nepatrí medzi normálnu ľudskú rasu, hej, to je proste človek, s ktorým v rámci nejakých minimálnych štandardov, ktoré sme si nastavili, tak, tak tie treba zachovať. Ale inak, ak bude tá možnosť technicky to vykonať, tak urobiť mu všetko najhoršie, čo sa len dá. A pokiaľ si ale teraz spomínal, že tú psychologickú úroveň tých vojakov, no, že by mohli mať to nutkanie. Ja si opäť to poviem tak, že Chcem veriť, že oni sú natoľko profesionáli, že oni tento typ nutkania vlastne nemajú, že, že sú naozaj zvyknutí uvažovať v rovine vojenských doktrín. E, vieš, úplne chladne, tak povediať, že, že nejaké, nejakú emóciu v zmysle, že a, a teraz dám Bidenovi facku, že to chcem veriť, že ruské najvyššie velenie napríklad nemá. No, je otázne, že do akej miery je schopné rúské vojenské veľa nejakýchkoľvek emocí vzhľadom k tomu, ako narábajú so svojimi vlastnými ľuďmi. Napríklad, no. To, to, je to pomerne dobrá poznámka. Ja by som ten rok vojny využil asi aj na to, aby sme sa pozreli, akým spôsobom sa tu zmenila debata za ten rok. Ono je to vidno na tom, že pred rokom všetci boli šokovaní. Mohli by sme aj zlomyselne spomínať všelijaké vyjadrenia a, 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 príspevky rôznych, či už politikov smeru, alebo proste ľudí z toho okruhu, ktorí sa vysmievali, že žiadna vojna nebude, to len vy tak rozprávate, provokujete, chcete militarizovať atmosféru a podobne. A potom, potom 24. februári zmlkli. Oni sa, chcem veriť, nejakej miere aj hambili, bolo im to blbé, videli, lebo to bolo naozaj očividné, že Rusi páchajú genocídnu vojnu, agresívnu, ktorá sa nedá žiadnym, žiadnym spôsobom obhájiť, naozaj nevyprovokovanú. No v skutočnosti to netrvalo až tak dlho a teraz tí ľudia znova rozprávajú a Dobre, ešte nie, nie sú tam úplne otvorene, aby hovorili, že nech Rusko tú Ukrajinu zvalcuje a, a nech si tam robí, čo chce, ale v skutočnosti tými tzv. výzvami na a podobne hovoria vlastne práve toto, vôbec sa nehambia a, a majú aj pomerne vďačné publikum. Oni vlastne hovoria, že Ukrajine, že kto dodáva Ukrajine zbranie, ten predlžuje vojnu a nie je zamier. Čiže to Spojené štáty americké, keď dodávali Stalinovi zbranie, tak zbytočne predlžovali vojnu, mohol nechať Adolfa Hitlera, nech ich tam vykinoží a bolo by veľmi rýchle po vojne. Dožadujú sa toho istého a ešte majú tu drzosť pri tom teda tvrdiť, že Rusi tam nejaký fašizmus vyšli likvidovať. A ja si ale nemyslím, že títo ľudia sú schopní nejakého pocitu hamby. Ono, je to len ten pocit trápnosti, že oni naozaj doslova 3-4 dní pred začiatkom genocídy hovorili, na, v podstate nazývali bláznami a idiotmi každého, kto si dovolil povedať, že už je to tu, že Rusi zautočia, lebo ono to bolo do veľkej miery e, zjavné, alebo podľať, že vysokopravdepodobné. Takéto vojenské manévre sa už naozaj nerobia len na oko, na to sú na, na, na to už boli tie pohyby príliš veľké, príliš komplikované, sofistikované, drahé, a ani, ani to ne, nedávalo zmysel ako nejaký nástroj odstrašovania. Ale ako OK, jasné, dalo sa o tom stále racionálne pochybovať. Nikto nevedel s istotou, okrem samotného úzkého velenia. Ja ako rodený skeptik, pesimista, som si bol úplne istý, že je otázka, že kedy a nie, že či Rusko zautočí na Ukrajinu. Títo ľudia naozaj každému, kto predtým varoval, že oni doslova nadávali do idiotov, do hlúpákov, do debilov. No a potom to začalo. Tak vieš, to je také, že... Mm, hej, čo, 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 čiže... po, čo povieš 2-3 dní potom, že... Hej, mal som pravdu, nie, nemal si. Aha, takže e, si uvedomoval, To je tu vlastne, debil. Hm, no, ty si debil. Ale oni vedia, že ako dlho asi trvá pamäť, historická pamäť slovenského občana a koľko nových impulzov treba na to, aby vytlačili z nej to staré. Čiže teraz opäť vyliezajú spod kameňov a, a vlastne vykrikujú to, čo pôvodne. Alebo teda modifikujú a, a stále v prospech toho rúska. Chcel som jednu poznámku k tomu, že ako ty si vravel, že to bolo zjavné. No ja som patril k tým, ktorí sa prihovárali prihovárali. Mysleli si, alebo možno, že som skôr dúfal, a tým pádom sa, sa e, želanie stalo povestnou matkou myšlienky, že ty ruci nezautočia, alebo mne to nedávalo žiadnu logiku v konečnom dôsledku toto územie, aj keď ho nejakým spôsobom dobiješ, nevieš ho efektívne okupovať. Ako, vieš, ono sa nestane takouto že funkčnou súčasťou Ruskej federácie, ako bola Ukrajina súčasťou Sovietskeho zväzu. Toto sa dnes už nedá. Je to veľká krajina, naozaj toto územie je veľké, žijú tam desiatky miliónov ľudí staneš sa naozaj že vyvrhaľom medzinárodného sveta proste nedávalo mi to naozaj žiaden zmysel že tie náklady vysoko vysoko prevyšovali akékoľvek potenciálne zisky čo sa do veľkej miery myslím si že potvrdilo. No ale mýlil som sa a, a že tá vojna asi bude som s, asi dospel k tomu názoru až to bol asi posledný prejav prezidenta Volodymyra Zelenského už pred samotnou inváziou pamätám si, ako som to pozeral večer doma a, a, myslím, že vtedy sa mi aj tisli slzy do očí, lebo som asi pochopil, že už sa to deje, lebo to bolo také volanie o pomoc jeho. On naozaj ako keby už bubnoval a volal, že halo, halo. On to akože adresoval svojim občanom a potom aj ruským. Ale bolo to aj volanie do sveta, že pomoc. ten prejav to je ten známy tým, že on sa tam potom prihovoril Rusom v ruštine a tam padli tie vety a slova, že ale ak na nás zautočíte, nemyslíte si, že uvidíte naše chrbty, uvidíte naše tváre. Čo bolo do veľkej miery naozaj prorocké. Ja som si vtedy spomenul aj na ukrajinskú hymnu, oni tam totiž majú taký veršík, že my vám ukážeme, že sme z kozáckého rodu. A to sa do veľkej miery potvrdilo, že to proste nie je nejaká, akože, to je totiž ten pohľad rúsky, to je asi, že najväčší omyl. Oni naozaj Ukrajincov považujú za nejakú, akože nižšiu formu rúsa, hej, že je to akože vlastne genetický a v istej miere kultúrne rús, ale nerozvinul sa do tej plnohodnotnej nádhery naozajstného rúského človeka, ale túži ním byť. O, o tom, akože toto je naozaj široké presvedčenie v Rúsku. No a a Ukrajinec, ktorý netúži byť Rusom, no tak je z definície fašista, hej? lebo ako môžeš byť vlastne byť Rusom, hej, síce nie je dokonalým, ale ch ch chcieť ním nebyť tak toto oni považujú za, za niečo, že úplne zvrátené. Ale tu si mysleli, že to sú také nejaké odrobinky, hej, že, že štyria ľudia niekde okolo Lvova, ale tých ostatných vlastne, e že k vlastne s radosťou prískočia. Alebo od strachu pokľaknú. Ja si myslím, že tam zohralo úlohu veľa faktorov našťastie väčšina z nich nakoniec v prospech Ukrajiny. Jedným z nich je ten, že Vladimír Putin doslova že zožral svoju vlastnú propagandu o neporaziteľnosti svojej armády. A tu sa zase priznávam ja, že som celkom určite pripisoval ruskej armáde oveľa lepší výkon. To, to začalo Nečakal som, že to bude až takýto debakel z ruskej strany, aký bol. Nemyslel som si, že to Ukrajinci len tak zabalia na rozdiel od neho. Možno preto, lebo naozaj náhoda chcela, že som bol nie tak dlho pred začiatkom vojny na Ukrajine a hovoril som tam hlavne s novinármi, s kolegami, vycítil som tam nejakú atmosféru a to boli zjavne ľudia, ktorí boli pripravení bojovať o svoju krajinu. Oni, lebo tu ste ešte stále málo kto uvedomuje, že pre Ukrajincov nezačala vojna pred rokom. Pred rokom začala masívna invázia, ale vojna začala... V roku 2014. Zabratím Krymu. A ja to teda hovorím konzistentne od toho roku 2014 a dodnes na tom trvám, že... Toto všetko sa nemuselo stať, keby vtedy e, neboli pohodlní, zbabelí e, západní politici s Barackom Obamom na čele, nech akýkoľvek populárny, nad Krymom mávli rukou. On to, on to bol taký test pre Putina, e, že ako na to Západ zareaguje. A tým, že Západ povedal, že to hm, tak dobre, čo už, keď ho chcete, tak si ho majte tak si povedal, že OK, Západ určite nebude nikomu pomáhať, ten, ten je z nás úplne, ten, ten má znečistenú spodnú bielizeň, môžeme, nikto nás nezastaví, nikto im nebude pomáhať. A potom začal vlastne rozoberať Ukrajinu ako Lego po kúskoch a nakoniec si to povedal, že all in, pretože veril, že tú Ukrajinu prevalcuje. Ja si spomínam, že v ten deň som si tak hovoril, že dúfam, že vydržia Ukrajinci aspoň nejaké 2-3 mesiace, aby sa na to dokázalo pripraviť na obranu napríklad Slovenska, Polska. Pretože bolo mi jasné, že on keď zaberie Ukrajinu, tak sa tam nezastaví. Veď spomeňme si, že čo bola ruská požiadavka pred inváziou. Sme to na NATO pred úroveň z 97. roku. To znamená, že Slovensko nemá čo hľadať v NATO. Čiže buď sme v NATO a potom na nás môžu legitimne zaútočiť, alebo nie sme v NATO a potom na nás nepotrebujú ani útočiť. Ako stačí, že prídu, lebo nenahovárajme si, že slovenská armáda by dokázala to, čo ukrajinská. Že, že už samotnými počtami nie, ale ani, ani odhodlaním, ani bojovou morálkou, ani, ani bojaschopnosťou, vybavenosťou materiálnou, výcvikom ničím by, by sme to nevedeli zvládnuť. Čiže ja som dúfal, že Ukrajina nám kúpi čas na to, aby sme sa pripravili na svoju vlastnú obranu a dodnes som e, nieže nie, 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 prekvapený, ale že, že mám obrovský rešpekt pred Ukrajincami a fantasticky ho obdivujem, že čo dokážu. Možno v tom zohráva úlohu to, že ani ja som si plne neuvedomoval to, čo hovoríš ty, že aká je to veľká krajina, že to naozaj nie je také jednoduché cez ňu prebehnúť. Skoro nikto si to neuvedomuje. Toto určite zohráva úlohu, ale teda hlavne je to odhodlanie Ukrajincov bojovať za seba a že vlastne teraz vidíme, že takto sa formujú skutočné politické národy v boji. Nie tak, niekto za stolom nakreslí nejakú hranicu a povie, že vy tu budete mať štát, potom sa tá populácia k svojmu štátu stavia, tak ako napríklad Slováci. Predsa tí Ukrajinci, no asi aj historicky boli trochu viac zocelení a bojovnejší a to, čo sa tam deje dnes, myslím si, že potom už nikto nebude schopný spochybniť, že Ukrajina je štát a Ukrajinci sú národ. Akokoľvek veľmi sa o to Rusi snažia. Vidíš, túto poznámku by v nejakej miere... Nie, že povedali, on, oni to rozprávajú, Rusi. Vlastne, ty si to myslel na Slovensko, hej, že že, nakresli, že niekde za, na, na sto, za stolom nejakú mapu. Presne toto oni používajú na Ukrajinu, hej, že je to umelý štát, ktorý vôbec aj... nezodpoveda historickým faktom a historickej realite? Takto. Tie hranice ukrajinské naozaj sú nakreslené vlastne arbitrárne. Ty máš ako nejaké jadro, vieš, každá hranica je nakoniec v nejakej miere arbitrárna, ale naozaj tým, že tá Ukrajina bola na kryžovatke dvoch svetových konfliktov, tak tam sa tie hranice takým svojským spôsobom prekreslovali a naozaj môžeš v nejakej miere argumentovať, že, neviem, že Halič či vlastne je Férové, že sa stala súčasťou Ukrajiny po druhej svetovej vojne, alebo to malo byť skôr poľské územie a tak. Ak, podľa mňa to sú ale samozrejme dúmky niekam do, do kabinetu. Dá sa o tom samozrejme diskutovať, ale keď Počkej, si tu, gramotný tu a trafiš do dverí... Tu a... hovoríme o tom, že... Tá rozloha územie štátu sa môže v priebehu histórie meniť. Tu sa teda menilo územie v Európe. Ne, ne, neviem, či je taký štát, ktorý kontinuálne neprichádzal o územia a nenadobúdal nejaké nové. Ale historicky ten, ten Kiev tam prosto je, existuje vlastne dlhšie ako Moskva. Áno, ale to s ukrajinským národom ako takým akože nemá veľa spoločného. Vieš, to, je ako, to sa bavíš o nejakých dávnych slovanských kmeňov, kde prišli, kmeňoch, kde prišli normanskí či vikinskí nejakí nájazdníci na lodi, pos a tam nejaké pre severského nájazdníka. Ale, ale, moderná Ukrajina, ona nevznikla na, na bojovom poli, že by si ju Ukrajinci vybojovali. Oni bojovali za svoj štát na začiatku 20. storočia napríklad pomerne výrazným spôsobom a potom to tam prevalcovali bolševici, ale proste v tom 91. 2 roku, keď sa rozpadol sovietský zväz, tak oni si nevybojovali ten štát akože so zbraňou v ruke. To je podľa mňa akože márna debata, ale môžeš to takto povedať. Ale hovorím, to, to je debata do, do nejakých kabinetov, keď si gramotný a rozumieš, na čom je založený medzinárodný poriadok, tak vieš, že na základe takýchto argumentov sa nemôžu nikdy pre, preca meniť hranice a proste to má byť do veľkej miery posvetné. Ak sa majú meniť, tak po z no veľmi závažných dohodou. dôvodov, vzájomnou dohodou a, a tak ďalej. Že... Vzájomnou dohodou nejak inak nikdy to nemôže vnútiť druhá strana alebo tretia strana, ale tu je najzvrhlejšie to, že práve tieto hranice Ukrajiny, z ktorých si Putin odkrajuje po kúskoch, sú niečo, čo garantovali Spojené štáty americké, Veľká Británia a Rusko. Čiže tam naozaj už pri Kríme minimálne... Spojené štáty a Spojené kráľovstvo úplne legitimne, bez akéhokoľvek ďalšieho mandátu mohli poslať na Krym armádu. Ale veľmi dobre vieš, prečo to proste... Nie, ne... neviem. A, teda áno, viem preto, lebo, lebo, to bola čistá politická zbabelosť. Vtedy tam neútočila oficiálna ruská armáda. To, to neznamenalo automatický konflikt NATO s Ruskom. Dobre. A nebola to náhoda, že sa nepokúšali Krym okupovať rovnakým spôsobom ako dnes Ukrajinu. Bolo to presne preto, že keď tam dostanú strašnú nákladačku a všetkých tých zelených mužičkov privezú domov v gelitových vreciach, môže rúský štát povedať, že mrzí nás, my s tým než nemáme, nekonali na v mene štátu a ďakujeme, že ste ochránili Krym, však sme to memorandum podpisovali spolu s vami. Tak by to bolo presne dopadlo. Teraz budem trochu robiť diabloho advokáta. Totiž ten Krym, ja som chcel tiež spomenúť, oni ho totiž nebránili ani Ukrajinci. Tá situácia bola taká, že keď tam prišli tí zelení mužičkovia, tak ukrajinské vojenské posádky buď to zabalili, alebo Mnohí, naozaj mnohí prešli na ruskú stranu. To patrí, platí aj pre množstvo plavidiel ukrajinskej čiernomorskej flotily a, a admirálov a podobne. Čiže tam naozaj ten argument bol silný, že, že možno, hypoteticky, no dobre, asi nie, ale predpokladajme, že, že tí Briti a Američania by mali aj nejaký typ vôle pomôcť Ukrajine, ale ani tá Ukrajina neprejavila v skutočnosti ozbrojenú vôľu ten Krym udržať. To je, to je podľa mňa fakt, predtým si nemôžeš zastierať oči. Nič to nemení na, na nelegálnosti a, a nepripustnosti takého konania. O tom nie je žiadnej pochybnosti. Ale je to tak, že keď to nebránili Ukrajinci, tak asi nebudú Američania a Briti akože ich nútiť to brániť, alebo sa tam proste oni vrhať do prvej línie. Iná už, vec už bola potom samozrejme napríklad s Donbassom alebo s touto vojnou. Toto je úplne už iný žáner, bez pochyby. E, to, to si myslím, že zvlášť v rámci tejto vojny tam práve tie americké a britské jednotky úplne v pohode mohli byť od samého začiatku. Napriek tomu teda, že tam útočia Rusi. Och, to už je, Mohli, ale... V, to je otázka V plnej podstoja, miere si uvedomujeme, ale... že to je politicky nepriechodné. A aj v tých domovských krajinách. Proste oni nechcú posielať Už svojich Tak to bolo politicky neprechodné zastaviť Adolfa Hitlera včas a potom prišli následky. Budeme dúfať, že nebudeme čeliť podobným následkom aj tento raz, lebo zase ono je to tak, že keď zatlačíš tú krysu do kúta, tak vtedy začne naozaj hrísť a my už teraz tlačíme potkana do kúta masívne. Takto, ten, ako ty vravíš, Podkan on má ten pocit, ale nikto ho do žiadneho kúta netlačí. My mu hovoríme buď na svojich 17 miliónoch kilometrov štvorcových. To je akože pomerne rozľahlý kút. Ja by som teraz za potkana považoval, že úplne špecificky a osobne Vladimira Putina, nie celý ruský národ a on teda podľa mňa už je dnes veľmi v kúte, pretože nie je schopný vyprodukovať žiaduci výsledok. A v Rusku odpustia tyranovi úplne všetko. On naozaj môže, že štvrtiť vlastnoručne bábetka na Červenom námestie, ľudia mu to odpustia. Úplne všetko, okrem jednej veci. Slabosť mu neodpustia nikdy to, že budú vyzerať smiešne pred celým svetom, tomu neodpustia nikdy. E, dobre, tak e, potom no, už ti lepšie rozumiem. Povedal by som to tak, že on sám seba zatlačil e, do kúta. E, vieš, to nebolo tak, že proti ne... Lebo keď povieš, že zatlačili sme ho do kúta, ako keby sa vieš, že proti nemu niekto spriahol, ja, počká, a organizoval. kam prišiel do tvojho domu, kde sú kúty, do ktorých ho môžeš zatlačiť ako vonku vo voľnej prírode ho do kúta nezatlačíš. Keby tam bol, zostal u seba v divočine, tak ho nikto nikam netlačí, to je jasné. Ale on subjektívne teraz je presne v polohe potkana v kúte, ktorý už teraz vie, že je to všetko alebo nič. On naozaj stavil touto vojnou všetko na jednu kartu. E, teda svoju vlastnú existenciu stavil na jednu kartu on nemá veľmi z tejto situácie on osobne ako uniknúť. A keďže to vyzerá tak, že naozaj on kontroluje ešte stále moc v Rusku. Asi aj bude. E, do konca asi, aj, asi aj bude. Ale zase otázka je, ako dlho ten život potrvá a akým spôsobom sa skončí. To je v Rusku tiež takže nepredvídateľná záležitosť. Tam aj najvernejší spojenec môže byť ten, kto jedného dňa potiahne spúšť nebolo by to prvý raz v rúských dejinách. E, treba, na, na jednej strane treba dúfať, že to niekto urobí, na druhej, v tomto by som nechcel byť naivný, e, lebo tu je taká, ča, často vidím e, vo svojej bubline takúto predstavu, že odstrania Putina a, a bude zase dobre. Ale ja si nemyslím, že tí ľudia, ktorí sú schopní ho nahradiť, sú lepší ako on. Tam, Minimálne nie je pre nás lepší. Tam máme asi zhodu. Ale ja sa... A zdá sa mi, že už som to tu aj rozprával. Ja na odstránení Putina nevnímam to pozitívne, že, mm, že by tam prišiel niekto lepší a podobne. Ale mám takého obľúbeného historika, volá sa Stephen Kotkin a on sa veľmi intenzívne zaoberá dejinami Sovietskeho zväzu, čo je dôvod, prečo je to môj obľúbený historik, lebo dejiny sovietskeho zväzu mám naozaj veľmi rád. A on ako jeden z, vlastne kľúčový dôvod, prečo e, sovietsky zväz prežil tú vojnu e, s Hitlerom, hovorí, že sa nezrútil režim. Proste, Rusko prehráva vojny vtedy, keď sa zrúti režim. Že keď sa zrútil režim počas prvej svetovej vojny, vojna bola prehraná. Keď sa zrúti tento režim, ten, čo ho náhradí, neznamená, že príde lepší, tak ako ne, neprišiel lepší e, po prvej svetovej vojne e, po cároch v Rusku. Ale pre mňa je kľúčové, aby prehrali tú vojnu, aby sa vypakovali z Ukrajiny a, a nech si doma Môžeme byť ľúto mnohých ľudí, ktorí na to v Rúsku doplatia, ale to už je ich vec, nech si tam oni medzi sebou robia neviem čo, nové gulagy alebo, alebo neviem čo, ale aby sme my, rátane Ukrajiny, to v nejak, s nejakou zdravou kožou prežili a, a potom my si budovali, mali priestor budovať svet podľa seba bez toho, aby nás oni bombardovali. Tu vidím ako problematické to, že Putinovou smrťou sa nemusí zrútiť režim. To závisí od toho, že či by to bola prírodzená smrť, alebo by ho niekto odstránil. Keby ho niekto odstránil, kto by ho odstránil a za akým mentálnym nastavením by šiel do jeho nahradenia on sám. Lebo ten, ten režim je nejaký, on má nejaké parametre, je, je v podstate autokratický, kleptokratický, to taký fašiánsky štát môžeme povedať. A pripomeňme divákom, poslucháčom a diváčkom a poslucháčom, fašián je vlastne ten mafián, ktorý zistil, že politika je menej rizikové a výnosnejšie remeslo, ako, ako byť mafiánom a tak sa stal vlastne fašiánom. Lebo logicky prevezme fašistickú le, ideológiu, lebo v tej je le, najautinskejší. Lebo hrúbe násilie mu sedí viac ako čokoľvek iné, čiže fašizmus je pre ňoho taký ten normálny, klasický, Rídzi fašizmus, ako ho kedysi definoval Umberto, ako je, je preňho najschodnejšia cesta v politike, tak sa stáva fašianu. že Nazvime povedzme teda Rusko že fašianským štátom. Ten, kto nahradí Putina, môže v pohode pokračovať v udržiavaní toho istého režimu. Otázka bude, či využije ten okamih na to, aby povedal, že Putin to úplne zbabral, nikdy sme nemali zautočiť na Ukrajinu, toto bola sprostosť, a len sa zabetonuje doma. Alebo to bude ten typ, ktorý povie, že aj ja vám teraz ukážem, že aj keď to Putin zbabral, ja to zvládnem. Dal si mi teraz priestor. Tam sú oba typy, vieš. A, rozumiem. Dal si mi priestor, aby som sa znemožnil, takže skúsim svoju vlastnú interpretáciu a, a prognózu. Ja si totiž myslím, že odstránením Putina z definície sa zrúti režim. Ja, ja ten režim považujem naozaj, ako ty si vravel, autokratický. To znamená, je postavený na konkrétnej osobe jednej. To znamená, že, ako keby, že keď vyťahneš odtiaľ Putina, neznamená, že ten štát sa zrúti, ale, ale ten režim ako taký bude mať už automaticky úplne inú povahu. A podľa mňa, vždy keď tam príde nejaký nový režim, tak sa voči tomu predchádzajúcemu bude musieť poprvé nejako vymedziť a podruhé skonsolidovať mocenské pozície. A keď konsoliduješ mocenské pozície, tak nemáš väčšinou príliš veľa času na napríklad vedenie vojenských operácií na Ukrajine. Tak, takže týmto smerom sa uberajú moje myšlienky, že toto, keď sa zrúti, tak bude vlastne neudržateľné prevádzkovať ďalej e, takú rozsiahlú vojenskú operáciu, akú teraz e, Rúsko organizuje. Tento argument považujem za závažný a čítal som ho naozaj od renomovaných analytikov, že e, onedlho už naozaj tá vojna poniesie také obrovské náklady, eh, ekonomické, politické, sociálne, rôzne iné. Ale aj logistické, že ten štát vyžaduje veľa úsilia to robiť. Nebude môcť už naozaj dovoliť. Len zase túto prognozu počúvame, že to už bude o 2-3 mesiace rok, čiže uvidíme. Tak to ja vôbec nedávam, Aké žiaden časový tie? horizont. E, tam, tam je veľmi ťažké niečo predvídať. Ja len teda chcem upresniť, že možno len sa nezhodneme na definícii samotného pojmu, že režim, pretože určite Brežňová éra bola niečo úplne iné ako stalinizmus, ale stále to bol sovietský režim. Hej, ale ten režim, ten sovietský, a dúfam, že sa teraz vyhnem nejakej žalobe, bol, rozmýšľam, ako to povedať, či kultivovanejší, organizovanejší, štruktúrovanejší ako ten ruský, lebo ten, sovietský režim, on nemal ako suveréna jednu osobu. On mal ako... Áno, na čele bola jedna osoba najvýznamnejšia, ktorá mala najväčší mocenský vplyv, ale nemala ho po Stalinovi, už ho nemala... Áno, s tým som sa že Stalin naozaj bol suverén. Po Stalinovi už ho nemala taký zásadný, už aj Brežnev, nehovoriac o Chruščovovi a potom ďalších aj oni sa museli radiť v politbíre, museli snovať nejaké mocenské siete, niečo vyvažovať, usilovať sa. Čiže tam suverénom už bola tá síce zvrátená, ale stále nejaká ideológia bolševická a komunistická strana. A to je podľa mňa veľmi, veľmi rozdielne ako súčasný ruský režim, ktorý stojí naozaj na jednej konkrétnej zvrátenej a vyšinutej, ale v nejakej miere schop, všetkého schopnej osobe. Ja si myslím, že to má aj nejakú ideológiu, možno nie tak jasne na papieri definovanú ako sovietský režim, lebo veď to boli kilo, nie, nie že kilometre textu, ale kilometre políc s knihami zaplnenými textom od teoretickom základe toho režimu. To uznávam, že oni boli schopní vytvoriť, že vedú, že marxizmus, leninizmus bol vedný odbor vlastne, e, vedecký ateizmus a podobne, čiže toto máme širokú teoretickú základňu, o ktorú sa opierali. Nerad by som hovoril, že mali ako keby svojich bolševických intelektuálov, lebo to uh, neboli bez úplne, mali. Mali. Ne, neviem, mali. či to boli úplne že výplody intelektu, alebo teda obrovská časť toho korpusu bol, že balast na úrovni Facebookové statusy Ľuboša Blahu a Eduarda Chmelára. Ako ktoré, kvalitatívne. Ako ktoré naozaj? To, to by si trošku im kryjúdil. Čítal si niekedy Leninové zobrané spisy? Ja som si v nich... Čítať sa to úplne nedá, hej, ale listoval som si áno, v tom. Áno, som sa aj ja. Je to, a, a to bol podľa mňa naozaj ešte krem dela, krem toho, čo vyprodukovali. Či tam, ako áno, že Marx bol normálne nejaký legitímny filozof, o ktorom sa dá diskutovať, ale práve tie kilometre textu, ktoré sa potom produkovali umelo a sa chrdili len aby boli, to, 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 to nemalo intelektuálnu kvalitu skutočne. E, Prepač, nechcem ti do toho skákať, ale boli sme pri ideológii, tak ja by, ja by som to skrátil, že áno, tento režim má ideológiu, akurát ja, ja by som ju nazval, že putinizmus. A, a, do toho putinizmu. A ten má teraz podobu fašistickej, nacionalistickej diktatúry, ale on môže mať aj inú podobu. Vieš, Putin ten svoj režim rôznymi spôsobmi... On je taký fluidný pred... ako Fico, aby sme sa premostili. Oveľa, oveľa, fluidnejší. Dobre, že už premostiuješ, lebo naozaj už dlho o tom rozprávame. No ani jeden z nás nie je úplne kremlinolog, čiže časom by sme sa do toho zamotali a ľudia by nás právo mlátili po hlave, že hovoríme o niečom, v čom nie sme úplne doma. Ale... A, tak ja sa trošku akože tak snažím zásami, že, že, že niečo málo o tom Kremli vie. Tým viac ako ja určite, to bez pochyby. Ten Putin naozaj začínal v podstate, ako by sme skoro povedali, že pravicový, liberálny politik, ktorý priniesol reformy, ja si pamätám proste jeho rovné dane, to Ty bolo si dokonca 15. prekladal Putinových ľudí. Ja nie? som prekladal aj Putinových ľudí. Ja sa pomerne... To je neférová výhoda, teda, lebo keď to človek preloží, tak si to aj pamätá. Ja som to len Vieš. Teraz som doprekladal napríklad knižku Putinové vojny, tiež odporúčam, výborná, dúfam, že tak do pol roka vyjde. Akože naozaj sa dosť orientujem na, na preklad kremelskej, sovietologickej a, a pridruženej literatúry. Takže je to naozaj veľmi zaujímavé. A, a už to naozaj zakončím. Ten Putin je fluidný. Je otázka, že do akej miery už teraz z tohto fašizmu sa dá vykorčulovať k nejakému inému. Ale, ale na tomto vidíš ako sa menili tie ideológie, ten jeho postoj k riadeniu štátu, že vlastne ideológiou je Putin sám. No Čistý kúl osobnosti teda. Niečo, o čom nám už teraz sníva aj Robert Fico. Áno, akože keď do miery sa mu to aj darí, to je na tom desivé. Prepač, som tiskal... Do nejakej miery sa mu to aj darí, to je na tom desivé. Teraz máš Ficovi. Ficovi? Že budovať si svoj kult osobnosti? to sa mi zdá, že, že tomu aj kryúdiš. V akej miere sa Ficovi darí budovať Ja osobnosti. si myslím, že dnes Ficovi fanúšikovia sú naozaj už o Ficovi ako o osobe. Je takto. A tak to sme asi mali vždy, že u nás sa volili strany ani nie tak kvôli programu. Samozrejme, že no, dobre, program nebol dôležitý, ale nejaké ideové zameranie, že ľavica, pravica, nacionalizmus malo význam, ale volili sa proste konkrétne osoby. Už od lídrov... Vladimíra Mečiara, veď to vieme, že HZDS bez Mečiara je vlastne neexistujúca strana. Napríklad... Vieme, že SDK bez Zurindu je vlastne neexistujúca strana. Zanikla i hneď. Smer bez Fica by bola taktiež neexistujúca strana, ale trochu vidím, že sa menia ako keby niektoré parametre v tom, že Vladimír Mečiar mal asi najväčšiu podporu na Slovensku, že vôbec e, v dejinách Slovenska ako politik, keď začínal. On bol nesmierne populárny. Myslíš, že ten úplný začiatok úplný rány 90. Úplný začiatok, áno, keď sa HZD odštiepilo od VPN, keď ho založili, Vladimír Mečer mal, že takú podporu, aké tu už nikdy nejaký politik nemohol ani snívať. Naozaj, bola to aj špecifická doba, keď ešte ľudia si mysleli, že sa môže dôverovať politikom. A Strácali ju, keď začal prekračovať také tie červené čiary, ktoré v našej spoločnosti sú červenými čiarami. To je, to je vlastne hlavne to zabíjanie u nás. Ako ľudia neznášajú úplne dobre. A toto to si videl presne po únose prezidentov si na poremiašovej vražde. To, to, to boli také tie zlomové línie, keď on začal naozaj masívne strácať aj podporu takých ľudí, ktorú predtým mal keď on nakoniec síce voľby vyhral, ale nie je dostatočne na to, aby bol schopný zlepiť vládu a nakoniec naozaj, že sublimoval z politického priestoru, aj keď v poslednom kole ho skanibalizoval a zožral Robert Fico ako jeho partner. Uh, teraz si spomeň pred piatimi rokmi po vražde Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej koľko by si bol stavil na Ficovu politickú budúcnosť. Ja sa priznám úprimne, že ani 5 centov. Vtedy naozaj veľmi, veľmi ešte bezprostredne po vražde by som možno pri dobrom kurze aj niečo stavil, ale to, akým spôsobom sa potom Robert Fico dennodenne, intenzívne diskreditoval, tak potom naozaj ani tie povestné 2 centy. A, a dnes naozaj ak sa udrží trend, je, je možné, že on tie voľby vyhrá. Nedá sa to vylúčiť. Tak, Treba povedať, že napriek všetkému, ako sa mu relatívne darí, stále platí, že sa ani nepribližuje tým niekdajším číslam smeru, už ich nikdy nedosiahne. Pre neho by bol obrovský enormný úspech, keby napríklad vyhral voľby, alebo sa dopracoval k nejakým 20% ale už nemôže zrejme snívať, že sa dostane k tým 30, 40. Ale potom, čo má za sebou, je to strašný masaker vlastne. Veď preto Igor Matovič aj urobil všetko, čo bolo v jeho silách. To som to povedal, že nezabudnime, keď hovoríme o týchto kultoch osobnosti na Igora Matoviča, že oľano bez Igora Matoviča je neexistujúca záležitosť v podstate. Asi áno. Ale... ale to sa tak ľahko nedozvieme, keďže... A on veľmi prúdko strátil podporu za počas svojho, že akože logicky. Ako... Ale, ale tomu Robertovi Ficovi nakoniec veľké množstvo ľudí odpustí úplne hrozné veci. Neviem, či mu odpustia. Skôr by som povedal, že zabudnú, prehliadnú nejakým spôsobom vytesnia všeličo, no, čo, čo vytes nápach? Vytesniť je bez mála to isté ako odpustiť. Ako... Pff, no, neformuloval by som to takto, Do, dokoncaj, ale rozumieš. Ale je to ešte lepšie, lebo keď niekomu odpustíš, tak si si vedomý toho, že... Urobil nejaký prehrešok. Že je vinný, ale ty mu odpúšťaš, že vieš s ním ďalej žiť. Keď to vytesníš, tak si vlastne nie si si vedomý toho, že... To je to, to vlastne vy. Čiže je to, ja to vidím ako veľmi nebezpečný vývoj na Slovensku e, a stačí málo a my môžeme naozaj spadnúť na druhú stranu barikády v tomto okamihu. A práve to, ako Robert Fico, ale teda vlastne začali sme pri tom, že akí sú obaja fluidní, lebo spomeňme si, že Robert Fico bol vlastne mladý, aktívny komunista ktorý chcel budovať svetlé socialistické zajtrajšky, potom keď sa zmenil režim, tak sa prerodil ako mladý ľavičiar najprv, normálny taký ten progresívny ľavičiar v, SD, Aha, v SDL, strana demokratickej ľavice. Dobre, pre mňa ľavica a sociálna demokracia sú plus minus to isté, ale rozumiem. Vtedy sa on ešte k sociálnej demokracii ako také nehlásil, lebo tá bola preňho podľa mňa, ešte vtedy veľmi pravicová keby sme brali, povedzme, že nemeckú sociálnu demokraciu ako model. <kým> Potom si uvedomoval, že jeho veľkým vzorom je Tony Blair a prišiel so svojím konceptom tretej cesty. Následne na to dokázal byť sociálny demokrat a dnes je jeho retorika úplne nepokryte fašiánska, fašistická. Ešte by som povedal, že ešte trochu pokryte, ale ale v podstate každý, kto vie trochu čítať, tak veľmi dobre vie, čo mu chce ten Robert Fico odkázať. Napríklad, keď hoci ako rozpráva, že tá ruská agresia je nepriateľná a mimo rámcov medzinárodného práva, ale potom povie to ale, ale prečo vlastne, hoci ako by sme na to mali my doplácať, tak je úplne zrejme, že tým chce povedať, samozrejme, že chceme dať Kremľu voľnú ruku, nech si proste s tými Ukrajincami robí, čo chce. Čiže trošku je to ešte pokryté, ale, ale rozpráva to tak, aby každý rozumel a my rozumieme. Dá sa povedať, že Robert Fico je vlastne taký... Vieš, že Slováci si objednali Putina z Výšu a prišiel im Fico. No niečo také. Ešte na tým musieť porozmýšľať, aké sú tam odchýlky. Ale... No, hlavne to, že nemá tú moc. Ne, ne, nemal odvahu ísť nikdy úplne tou cestou ako Putina. Buďme radi. Alebo ako lebo, Orbán. Lebo, bolo, áno, lebo bolo, v jeho moci tu nainštalovať nejaký klón kremalského režimu. Len on si zrátal, on tiež nie je hlúpy. Hej, ako nie, nie, nie je to stratég ako Viktor Orbán, to ako zase nepreceňujme e, Roberta Fica, ale nie je to ani Igor Matovič, hej, že do, dostane most do rúk, hej, že ne, nevie, čo s ňou má robiť, tak ju rozoberie a potom ju už nikdy nikto neposkladá. Prípadne sa, sa e, ešte príde postežovať, že to je pokazené. Áno. E, on je tak naozaj niekde medzi, je, je to celkom schopný taktik, treba povedať, keď a, nie, v panike. Áno. A, on, a on si veľmi rýchle zrátal, že zo západnej strany chodia peniaze a z východnej by chodili tak na najbližšie nejaké facky. On, on, on vedel, že s Moskvinom, že čomu už dajú. Ako, keď bude mať veľké šťastie, tak pokoj a on si bude brať peniaze z Bruselu. Potom prišiel na lámanie chleba, tak sa musel dohodnúť, tak bol zrazu veľmi prozápadný, veci spomeňme, európske jadro bola jeho fixná idea a preto sa s ním vlastne dalo žiť, lebo sme mali záruku, že on, keďže potrebuje tie európske peniaze na to, aby mohol zakrmiť svoje stranické pozadie, tak sa bude držať krčovito zubami nech tam je na tom západe. Nám vedel, že pre Kremel je zradca, že tam by ho narazili na kôl, čiže na to bol pre neho ten bezpečný priestor, kde vedel, že sa ho Rusy nemôžu dotknúť. Jemu tam bolo dobre, no a potom prišla vražda Jana Martiny a on sa stal že absolútne nepriateľným nielen doma, ale aj v tom civilizovanom zahraničí. A ale stala sa ešte jedna vec, ktorá je aj pozitívna, aj neskutočne nebezpečná. Lebo vlastne, keď sa toto všetko stalo, tak jeho vlastné oligarchické pozadie, nazvime ho, tak ho hodilo cez palubu. Normálne sa ho zbavili, že fuj, všetci odišli s tým Petrom Pelegrinim. A ja si nak, spomínal, som sa vtedy rozprával s niekým, kto je, nazvime to tak, že má veľmi blízko aj k absolútnym špičkám smeru a ja som sa ho vtedy pýtal, že to, ja som vtedy vlastne na, naozaj neveril som mu a ja, ja som v tejto situácii zablbca som mu povedal, že vy tam naozaj, vy si myslíte, že toto vám nejaký, že Pelegrini zachráni? Keď ho posadíte na Ficovo miesto? Že, či, že kto je Pelegrini? Opaže? pekná papuľa a bude to fungovať. A fungovalo to. A tomu Pelegrini mu to funguje dodnes. Ale oni fakt toho Fica šplechli cez palubu. Čo bolo, vlastne aj si mu to doprial, tak akože normálne zrídzaj ľudskej zlomyselnosti, lebo nemáš bezpoňujem. jediný, jediný dôvod mu nepriať, aby sa v tej žumpe, do ktorej ho hodili cez palubu, nevyčvachtal. Uh, aj vlastne on úplne stratil akúkoľvek oporu a moc. Len teraz sa ukázalo, že on si vie získať nejakú podporu u voliča autenticky sám za seba bez podpory tohto oligarchického pozadia, ktorého predsa len do nejakej miery malo pod kontrolou nejakou racionálnou. A on dnes Fica nekontroluje nikto. Ak má na neho niekto vplyv, tak je to, prepitujem, ľubož Blaha. A vieme, kam ho ten tak asi bude postrkovať e, ideovo toto je zároveň nebezpečné. On, keď sa bude schopný presadiť, on je dnes v dokonalej pozícii na to, aby urobil presne to isté, čo Putin. Že zrazu nie, že oligarchovia tu budú jemu hovoriť, ako má rozdávať karty. <laughs> Od teraz bude oligarchia slúžiť jemu. Mafia bude slúžiť jemu, nie on mafii. A to je už veľký rozdiel. To bez pochyby, ale toto je... Rozmýšľam, či to nie je príliš veľké sústo pre Roberta Fice dnes, ja neviem, že s 15%. Vieš, že, že iné to je, keď bude tam pejdeš, ako naozaj mocný hráč. Bude veľmi dôležité to, aby sa on nedostal do tej pozície, že bude skladať on ako osoba vládu a jedno, že v akej koalícii, lebo to zase on, my vieme, že každého koaličného partnera, ktorého kedy mal skanibalizoval, pohltil, zničil. Toto je schopný zopakovať. A <kým> hlavne on už nepripustí, aby tu ešte niekedy boli voľby v tej podobe, ako ich poznáme dnes. Uh, úplne jasne to pomenoval, že chce tu zaviesť taký stabilný režim, aký je v Maďarsku, rovnako stabilnú vládu. To sa za 4 roky dá urobiť, pokiaľ nemáš zábrany a oni už mať nebude. A to neznamená, že nebudú voľby. Oni budú. No, budú také, ako v Maďarsku, ako v Rúsku. Uh, bude, začne sa uvidí, že sa veľmi rýchlo začne oháňať aj on pojmom iliberálnej demokracie, či keď preložíme do Slovenčia, to znamená, že neslobodná demokracia. A spomeňme si, že ten režim, ktorý bol do roku 1989, aj on sám sa považoval, sa prehlasoval za demokratický. A tiež boli voľby. Dokonca boli povinné. Ani 500 eur za to nikto nedostal a musel. Sice to nebolo úplne dané, že povinne, ale keď si neprišiel, tak ti zazvonili doma z urnou, že dobrý, vy ste asi chorí, nevolili ste, my tu máme urničku. E, toto neviem. Ja si to ešte Ta, pamätám. Tak to, ja si to nemôžem pamätať, čítal som o tom, takže predpokladám, že niečo na tom bude, ale som ochotný, ani nie, že pripustiť, skôr súhlasiť s tým, že Robert Fico bude mať tento typ Ambícii, ak by sa dostal do takého mocenského postavenia, kde by ich mohol náplňať. Ale mám veľmi vážne pochybnosti, že by sa mu to podarilo, lebo on nebude mať ani také postavenie ako, ako Viktor Orbán v Maďarsku. Bude to mať naozaj... Pff, rozmýšľam ako to naformulovať, že, že veľmi ťažké. Tu je nejaká naozajstná občianská spoločnosť. Kde? Niekde trochu, akože naozaj je. Ako je naozaj... Je pravda, že sa snažila aj, aj, aj terajšia vláda akože vykoroniť akýkoľvek typ občianskej iniciatívy a, a násadenia tým, že na každého ukázala, že je platený, neviem vlastne presne kým, ale určite dostáva 500 eur, aby škodil strane a vláde. No nemyslím si, že toto... Lebo toto mi trochu znie ako Igor Matovič, hej, keď vraví, že už žiadne ďalšie slobodné voľby nebudú. A, ak tu vlastne nebude vládnuť. On, on niečo také rozpráva, že, že buď tu bude Igor Matovič vládnuť, alebo tu bude diktatúra. To, to samozrejme, táto otázka nestojí, takže či Robert Fico, a, alebo Igor Matovič, takže teda, pardon, ani jeden z nich, ja ich považujem obidvoch za rovnako škodlivých len iným spôsobom. Chcel som tým povedať, že, že tak ako nesúhlasím s Igorom Matovičom, že akákoľvek iná vláda tu nastolí neslobodný režim v zmysle, že nebudú férové, správodlivé, demokratické. A teda voľby, tak nesúhlasím aj s tebou, že, že by Fico mal tú silu a schopnosti to presadiť. Ja si myslím, že to bude schopný presadiť, aj mám nejaké predstavy, že ako, ale nechám si ich na trochu neskôr, napríklad ja som ich už veľakrát aj vyslovil, ale predsa mh, treba aj depresiu ľuďom dávkovať po malých kvapkách. Ja si to, to pamätám, aké je to jednoduché. Keď vyvoláš a špeciálne v prostredí slovenskej kultúry, alebo tu našich kultúrnych vzorcov, keď vyvoláš dostatočnú mieru ani nie, že smrteľné hrôzy o vlastný život, len dostatočnú mieru obáv o svoju o svoj by a existenciu, tak tu spacifikuješ neuveriteľne rýchle. Ja ani nesúhlasím s tým, že je tu nejaká veľmi silná občianská spoločnosť, ktorá by kladla odpor, lebo to sa naozaj manifestuje v rôznych veciach, že my na Slovensku nemôžeme úplne hovoriť o zlyhaní elit. Ja si myslím, že my tu žiadne elity v tomto zmysle ani nemáme. My tu máme veľa ľudí, ktorí splňajú parametre na to, aby boli príslušníkom nejakej elity ale netvoria vrstvu, nie sú zosieťovaní, nie sú schopní nejakým spôsobom sa jednotne prejaviť, vyjadriť nejaký názor. To posledné nejaké vzopete bolo naozaj pred piatimi rokmi. E, následok bol hrozný, v podstate úplná dezilúzia, sklamanie a dnes je podľa mňa že občianská spoločnosť, že ak tu bol nejaký zárodok, z ktorého mohla vyrásť, tak dnes je to, že definitívne v troskách. Nevidieť to. Dobre, to tu Stá, máme stačilo, silný typ nesúhlasu. Stačilo prísť naozaj trebárs na to námestie 21. na, na to 5. výročie po vražde, že tam stále že hrstka ľudí. Mm, to je možné, Keď ale nie som si... by to bola presilovka ľudí na podivus, Ale nie som si istý, podivom... o, o čom to má vlastne svedčiť v tomto zmysle, veď tam, tam sa nešlo manifestovať za, za existenciu občianskej spoločnosti. Bola to pripomienka závraždeného novinára, čo, čo v poriadku tam ísť a je to pekné si to uctiť, ale, ale nespájal by som to s nejakým prejavom existencie občianskej spoločnosti, respektíve jej síly a podobne. Ja, ja súhlasím s tebou, že to vzopätie z roku 2018 bolo silné a, a ten výsledok nakoniec teda sklamal, povedzme, v tej politickej koncovke. Ale keby sa niečo podobné malo opakovať, ja teraz nemám na mysli konkrétne vraždu, ale nejaký typ ohrozenia, že spoločnosť vycíti, tak podľa mňa zareaguje podobným spôsobom. Lebo sme videli, že to sa na Slovensku dialo opakovane. Vieš, to si mal keď začneme revolúciou 89 a potom pôjdeš cez mečiarizmus, v nejakej podobe ten odpor voči Ficovi aj, aj počas tých predchádzajúcich rokov sa neprejavoval sa takýmito masívnymi demonstráciami, ale, ale niekedy sa niečo toho typu udialo, hej, keď, ja neviem, to Paškovo CT a podobne. A potom zasa toto. Nevidím celkom dôvod, prečo by tento typ inštinktu slovenská spoločnosť mala strátiť. Sú politici, ktorí na tom pracujú, môžu narábať napríklad s nejakým strachom, ako si povedal, hež, ohrozenie Ruskom alebo, alebo neviem kým, ale, a dobre, teraz sa poviem úprimne, že chcem veriť, že si uchováme tento typ inštinktu a, a, a zdravý zmysel pre seba záchovu. Tento inštinkt, keby ešte žil, by musel vyvolať e, masové demonstrácie napríklad pri nápade 500 eur za účasť na voľbách. To si nemyslím. Ja, to je oveľa no, to, to beberieš... väčší problém ako nákup nejakého CT. Bereš to ako vyšinutý nápad exota v parlamente, ktorý má síce stále najpočetnejší parlamentný klub, ale utešuješ sa myšlienkou, že nič také sa neudeje, pretože to je naozaj za hranicami predstaviteľnosti, takže preto aj nemáš celkom dôvod ísť tam demonstrovať. Musím povedať, že mňa desí to, že napriek tomu, že to je... To sú hlasy, ktoré znejú úplne mimo mojej bubliny, lebo však každý z nás do nejakej miery. Ja sa snažím držať svoju bublinu do nejakej miery otvorenú, lebo veď ma to živí, že zhruba viem, aké sú nálady v spoločnosti. Ale aj tak je tam nejaká dominantná nálada. A toto sú hlasy, ktoré zaznievajú prevažne mimo tej mojej hardcore bubliny. E, nazvime to, že kresťanisti alebo katolíban. Oni sa vedia zmobilizovať, akože ja počujem ich hlas oveľa hlasnejšie v prípadoch, ktoré sa ich nejakým spôsobom dotknú, že ich to zabolí, ako v nejakých veciach, ktoré ja považujem za spoločensky závažné alebo ohrozujúce v mojej vlastnej bubline. Naozaj, že ten hlas v spoločnosti ako keby začína byť, že dominantný a oveľa silnejší a oveľa hlúčnejší ako to, čo by som ja považoval za nejaké prodemokratické sily, ktoré tu budú ochotné ísť so zbraňom v ruke na barikádu, za, alebo teda bez zbrane v ruke na barikádu za ochranu e, liberálnej demokracie. Zdá sa mi, že už sa trochu točíme v kruhu, tak len poslednú poznámku k tomu mám, že no, možno, že tie prodemokratické sily, ako si ich nazval, necítia ten typ ohrozenia teraz bezprostredný. Čo vlastne aj má nejakú logiku, tu sa nedieje nič konkrétne, hmatateľné. Samozrejme, že vidíš politické pohyby, Fico, čo rozpráva, akým spôsobom silne, aký typ koalície chce postaviť, to vidíš, áno. A to nie je vec, akože kvôli ktorej pôjdeš teraz ja neviem, demonstrovať alebo niečo. To sa deje v okamihu, keď sa je naozaj niečo, niečo rukolapné, niečo hmotné, že niečo sa schváli, príjme, udeje a podobne. Ja si myslím, že chýbajú tí ľudia, ktorí by... Ty, vždy potrebuješ niekoho, kto ako keby nejakým prvotným iniciátorom, že naozaj, že strhne tých ostatných ľudí po vy, vyšle nejaký prvotný impuls k nejakej akcii. Toto sa nedeje vlastne nikdy a na žiadnej úrovni, alebo málo kedy, neviem, možno to vidím naozaj príliš čierne, lebo ja som že niekde na osobnej úrovni zažil nejaké veci, kde sa mi zdalo, že tu sa mala ozvať, ja neviem, ne, tu nejaká filmárska obec, keby existovala, tak sa musí zdvihnúť a povedať, že ako halo, toto, toto už nie, tu by mala byť nejaká literárna obec, ktorá by sa mala postaviť a povedať nejakým jednotným hlasom, že akože, ale moment, to, toto už nie, tu je červená čiara. To sa u nás notoricky nedeje. A to sú naozaj tie elity, od ktorých by si očakával, že budú ako prvé reflektovať nejaké spoločenské dianie. A ja nevnímam ich existenciu, ako keby neboli. A to, to nie, že by som... Ja ja ju hľadám cieľene a nenachádzam. Čiže preto ja som veľmi skeptický, že aká je odolnosť túto nejakej občianskej spoločnosti. Ešte najviac života vidím v nejakých ekologických, environmentálnych, ochranárských aktivistov, že oni sú takí podľa mňa, že sa vedia najviac mobilizovať, keď majú pocit, že niečo ako keby ohrozuje ich agendu. Ale mimo toho, ja vidím tu fakt, že že znova takú tú čiernu dielu na mape Európy. No, mne sa zdá, že už som vlastne na to zareagoval, uh, takže sa nám aj kráti čas, aspoň jednu, aby sme mali takú, takú rukolapnejšiu, politickejšiu ja prepáš, ešte, ešte som máš vec. Chcel, lebo sme ešte úplne to druhé výročie, to piaté výročie, veď my sme sa o tom bavili, výročie zavraždenia Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej, ja si toto musím povedať, lebo Prečo sa ma to aj tak osobnejšie dotýka ako mnohých iných? Poprvé sa mi nepáči to, ako mnohí, že naozaj doslova, že monetizujú tú vraždu vo svoj prospech, politici predovšetkým podľa mňa, pokojne si môžeš povedať aj to, čo si mal ty na srdci, o čom sme sa bavili predtým, ako sme zapli kamery a mikrofóny, že... Vieš, čo nechcem byť za vývrhel takže... Pokojne poviem... to poviem za teba teda, že tu kde kto hovorí o Jankovi a Martine, kto do okamihu ich zavraždenia nevedel, že existujú, pretože Jano bol brilantný analytik, odvádzal neuveriteľne dobrú prácu, ale investigatívna žurnalistika je naozaj veľmi menšinový žáner. Tie texty nie sú nijak zvlášť vzrušujúce, keď ich človek číta, je to, že ťažká ekonomická analytika. Oni mali veľmi vážne dôsledky pre ľudí, o ktorých písal, ale široká verejnosť ho takmer nevnímala. Do okamilky mu nezabili, to meno nepoznal skoro nikto som 100% presvedčil o tom, napríklad, že Igor Matovič netušil, že existuje nejaký Ankuciak. A dnes e, idú poučovať napríklad novinárskú obec, že ako by sa za nich Jano hambil, pretože si dovolujeme písať tie isté veci, ktoré by písal aj on, mimochodom. len e, on by ich písal podstatne viac do hĺbky. A možno možno keby tu bol, tak by sme aj niektoré... On bol naozaj mimoriadný analytický talent, ktorý sa veľmi ťažko nahradí. Dokázal čítať v číslach tak ako málo kto a možno by odkryl ešte také veci, o ktorých dnes netušíme. A čo je už ale dnes úplne jedno. A teda ja len chcem povedať, že mne je osobitne teda, že navracanie z toho, ako tu doslova, že špeciálne politici parazitujú na jeho mene. To... A ešte, a ešte ogrciavajú celú novinárskú obec. Dnes vlastne napríklad Igor Matovič sa dostal presne na úroveň Roberta Fica v tomto. Že tam nie je nejaký rozdiel vôbec. Jedna ku jednej. Oni naozaj rôznymi cestami, tí dvaja chlapi sa blíže k tomu istému cieľu. Len Igor Matovič to dokáže, by to dokázal urobiť oveľa rýchlejšie, na nemá Ficové schopnosti. Ja k tomu to nemám moc čo dodať, vnímam to veľmi podobne ako ty, čo sa týka toho správania politikov. Tak to, jedna vec je to, čo ty vravíš, to, to naozaj úplne nechutné zneužívanie a nejaké privlastňovanie si zásluh a, a podobne. Ale potom mne naozaj prekáža aj... Je, je to strašná tragédia. A úplne súhlasím. Pamätám si, ke, keď mi prišla sms keď som sa dozvedel, že... Jano zomrel a ako mi vtedy bolo. Ale toto akože masové spomínanie celého národa, ako keby s nimi boli kamaráti, ako im hovoria, že Janko a Martinka, ako keby s nimi husy pásli. Vieš, že to, to čo si akože dovolujú. Vieš, to je... Veď to je Jan Kuciak a Martina Kušnírova. Pre, samozrejme, jeho blízkych je, je, to inak, ale, ale čo, čo si tu proste, že široká spoločnosť... Rozumiem, že tam hovoril že urobili... o Janovi, Palachovi, niekto to niekedy ako Jankovi. N napríklad, vieš, <coughs> Hmm. A więc no, no, to co wspominał, kim tu byli no. Proste, že urobil sa z toho na, taký naozaj, že morálny gíč, pomaly, že, že Mončičákov z nich urobili mne... Sa to, veď bavíme sa o tom, že normálne s pietou, ale, ale nerobme z toho nejaký festival. Proste, vie, že, že kto sa viacej teraz bude hlásiť a, a pripne si viacej odznakov a podobne. Ja som, preto som aj napríklad, celý tento týždeň v tejto veci močal, lebo nerozumiem, že, že prečo všetci majú nutnosť toto povedať. Ja sa musím priznať, že ja som sa nakoniec neudržal. Tiež som chcel byť viac menej ticho, lebo si myslím, že ja teda si myslím, že naozaj Jan má nejaký odkaz, aj keď on si to teda nevypýtal, aby ho mal, ale ho má. Ten odkaz je niekde úplne inde, než kde ho sa snažia ho nainterpretovať ľudia, ktorí naozaj nevedeli, že existuje, kým nezomrel. A to je presne tá kooperácia v rámci žurnalistiky, globalizácia a investigatívnej žurnalistiky, spolupráca na medzinárodnej úrovni. To je napokon presne to, čo rozvíja investigatívne centrum Jana Kuciaka, lebo presne toto je Jánov odkaz. A tak, že už naozaj žurnalistika na dnešných európskych štandardoch remeselnými a etickými postupmi, toto je jeho odkaz reálny. Všetko ostatné je, že si doňho niekto niečo premieta. Ale ja som sa teda neudržal a nakoniec som to nejak aj komentoval, pretože presne už sa mi chcelo vrácať z niektorých politikov a som si povedal, že teda akože poďme uviezť aspoň nejaké základné fakty na pravú mieru. A ja som potom za to schytal, Igor Matovič ma nazval odpadom, čo je super. Keď to urobí Igor Matovič. Včera, včera sa ma tu v relácii na hrane pokúšala zastávať Janka Dybáková, tu tam oprela o občana Šipoša, že či toto je úplne OK, keď Igor Matovič hovorí o jej kolegovi, že je odpad špeciálne teda deň po piatom výročí vraždy novinára. Počkaj, skúsim tieho reči. A ja hovorím, si že tyknú... áno, áno. Nech mi Igor Matovič nadáva každý deň krát a horšie. To je najlepšia spätná väzba, ako môžeš dostať. Aby som bol rád, keby mi nadával ešte Robert Fico, Ľuboš Blaha, Úhrik, mazurek a všetci títo ľudia preboha, veď my sme definovaní aj tým, kto nás nenávidí a prečo nás nenávidí. Ja si neviem predstaviť nič horšie, ako keď príde Igor Matovič a on niekom povie, že to je fajn chalan. Však toto je na samovraždu podľa mňa spomeň si... Alebo že toto je fajn novinár, Však, toto bola... to si hneď spomenie, že kto možno dostáva tých 500 eur od Igora Matoviča, lebo on vie, aká to je cena. E, to, spomeň si, ako to robil Marian Kočner. Áno, on, on, on kompromitoval ľudí samým sa k sebou. Prihlásil, že to je môj kamarát, tak to skompromitoval Richarda Sulíka a x ďalších ľudí. Čiže to, to, je, to je fajn, keď nám títo ľudia nadávajú, som to si je len, úplne v poriadku. Keď som ti chcel neúspešne... To som sa povedal, že nech náv, nadávajú koľko len chcú, to je úplne v poriadku, len to Janovo meno nech si neberú do úst, lebo to je, že elementárna ľudská slušnosť na, na takej úrovni, ako že naozaj neprídem na pohreb a nevymočím sa do otvorenej truhly, lebo toto robí Igor Matovič. No. A teraz po tretíkrát sa mi možno podarí skočiť ti do reči. Lebo keby aj si Igor si späť Matovič... Vzal slovo, sa tomu hovorí. Späť Vzal som si slovo. Lebo chcel som si tipnúť, ako asi pán Šipoš zareagoval na tú otázku Jany Dybákovej. A neviem totiž, možno, že ty vieš, podľa mňa on povedal niečo také, že Igor Matovič je proste taký úprimný, vieš, on nie je taký naškrobený ako ostatní. To, to podľa mňa by totiž povedal presne aj vtedy, keby prišiel na pohreb Igor Matovič a vymočil by sa tam do rakvy. Tak by povedal, že vy ste tu všetci takí, neviete proste ľudsky normálne prejaviť svoju emóciu, ste tu naškrobení, upetí. Takto sa správa, naozaj autentický, obyčajný človek normálne príde a vymočí sa do rakvy. Toto v podstate povedal tiež, ale ešte aj povedal, že sa treba pozrieť že ako ja hnusne škaredo píše o Igorovi Matovičovi. Aha, No. Ech ty si akože o ňom povedal, že odpadal niekedy? Alebo... Nie, ja si dávam obzvlášť pozor, aby som nikdy neklesal na úroveň ľudí ako je Igor Matovič. Tiež sa mi aj zdalo, lebo veď samozrejme nadávame politikom, ale snažíme sa to robiť v nejakej miere tak. kreatívne alebo zábavne. Samozrejme aj tak, aby sa urazili, veď to k tomu patrí. A to je v poriadku, ak sa urazia, nech sú urazení. Ja sa napríklad neurazím, keď mi nadáva Igor Matovič. Naopak, ja, ja mu za to ďakujem a dúfam, že v tom bude pokračovať a, a intenzívne a aspoň niekoľkokrát denne, lebo to je pozitívna spätná väzba. Vie, že si trafil do čierneho, naozaj len nech, nech toho Jana z toho vynechajú. Pre mňa to naozaj je, áno, ja som s ním pracoval, ja som ho poznal dokonca si naozaj aj myslím, že viem, akú prácu robil. Ešte to, to ma inak, týmto ma podráždil občan Šipoš, že on sa to snažil situovať, že vlastne Igor Matovič robil to isté, čo Jan Kuciak. My si boli tak, ako keby vieš, že, že aj on 10 rokov bojoval v tých istých kauzach ako Jan Kuciak. No nie. On Igor, nič nevedel. Igor Matovič za celú svoju kariéru, keď holými rukami e, sa škrabal kde si, kde ho svrbelo a nebojoval proti mafii, to bola prostosť. E, odhalil dve kauzy. Lebo on robil to, že on čítal noviny, asi je celkom pozorne, Pochybujem si, že vnímal mena autorov, ktorí boli podpísaní pod článkou, vnímal skôr titulky a perexy, ale keď bol ten titulok atraktívny, tak on si ho vytlačil na, na kus papiera a potom s ním pobehoval v parlamente a vykrikoval, že ú, mafia, mafia, mafia. Alebo Bonaparte. A, a on teda akože takto bojoval, v podstate aj vtedy už parazitoval, ako keby na novinárskej práci, ale v poriadku, poslanec v opozícii to môže robiť legitímne. Ale on odhalil dve kauzy, čo si ja pamätám. Jedna bola, keď nahral Radoslava Procházku, ako si u prišiel vybaviť niečo celku nelegálne a potom to uverejnil. Treba však povedať, že Radoslav Procházka asi neprišiel za tým Igorom Matovičom, že, z nejakého, že sa mu to ráno snívalo, že, hlas v hlave mu povedal, že choď za Igorom a popros ho o to. On si jednoducho prišiel objednať službu, o ktorej vedel, že, sa že, poskytuje že iným bola poskytnutá. Bol nie úplne bystrý v tom, že nedocenil, že on nie, že to, že sú obaja v opozícii, neznamená, že sú kamaráti, oni boli vlastne priami konkurenti. Čiže Igor Matovič to využil na to, aby sa zbavil hneď jedného konkurenta. To bola jedna kauza, ktorú odhalil. Ako síce perfidným spôsobom, ale teda dobre. A druhá, keď nám porozprával o účtoch Roberta Fica v Belize. V Belize čo z hodou okolností bola treskutá hlúposť, lož, nikdy sa to nepotvrdilo tam naozaj. Opa zopakujme, Robert Fico nie je hlúpak. Pravdepodobne má peniaze niekde inde, rozumiem. či Igor Matovič sa prišiel, ja neviem, či ho niekto nabaláchal s nejakou sprostosťou, alebo si povedal, že však to tam len tak trepne a uvidím, čo to urobí. To je úplne jednoznačne druhá možnosť, to som si úplne istý. Ale to, toto boli tie dva prípady, keď on teda reálne niečo odhalil. A ja, ja sa teším na to, keď niekto, kto skutočne rozumie tomu, že čo je odkaz Jana Kuciaka, začne skúmať majetkové pomery Matovičovskej rodiny. Napríklad to by bolo veľmi zaujímavé, lebo tento človek, ktorý tu rozpráva o kadejakej transparentnosti a podobne, tak je to človek, ktorý pred nami zatajuje svoj majetok. To je. No, absurdné, vieš. Že, áno, na, na to by sa napríklad mohol niekto niekedy pozrieť. Prečo? Z on, akých dôvodov? On možno vychádza z toho, že na Slovensku toho veľa nenájdeš, ale práve na to sú dobré tieto investigatívne centra, ktoré sú medzinárodne zosieťované, že tam sa vieš dostať k oveľa širším pohľadom ako k lokálnym. A ja si myslím, že toto to sú veľmi dlhé procesy. Ani Janu tej článke, on na nich naozaj nepracoval dva dni, ani dva týždne, ani dva mesiace. To sú dlhé a roky práce, kým sa podarí takéto veci rozkryť, dokázať, vydokladovať a až potom sa dá o nich napísať. Čiže tak ako o prešľapoch garnitúry Roberta Fica sa píše, že s odstupom často naozaj 5 až 10 rokov, tak ešte si počkáme pár rokov, podľa mňa, kým si prečítame prvý článok, povedzme o istej podnikateľke Strnavy, ale nepochybujem o tom, že sa toho dočkáme. Dobre, zdá sa mi, že, že času sme toľko prehajdákali, že, že, na, už, na nám ostalo, že už nám málo zostalo, na to najzábavnejšie, čo že je tak, také hmatateľnejšie, že niekoľkomesečná integrácia pravicových strán zatiaľ vyústila do toho, že dobrá voľba už bez aloiza hlinu pôjde rokovať o, o spolupráci so stranou HLAS. To tak zatiaľ vyzerá, ešte to nie je uzavreté. Ona to nie je samozrejme žiadna správa týždňa, tak dobrá voľba nie je najväčšia šťuka. V politickom rybníku je to niekoľko jednopercentná stranička, povedzme. Ale aj tak je to nejakým spôsobom symbolické, pretože rozprával som sa s jedným človekom dávnejšie zo vznikajúcej Modrej koalície, ktorý mi hovoril, že á, vlastne aj s tou dobrou voľbou by sa dalo v tej Modrej koalícii teraz, keď je ten Tomáš Drucker, ktorý bol akože kontaminovaný smerom tým, že s ním spolupracoval, veď bol minister zdravotníctva potom chvíľočku aj vnútra tak ten, keď je odprataný do Londýna, alebo tam chodí teraz na akúsi školu, tak vlastne sa môže tá, tá dobrá voľba byť ako keby amnestovaná a, a prijatá do tej modrej koalície. No ale vyba... Nakoniec to sko skončilo tak, že z cesty neúhol Tomáš Drucker, ale Alois Hlina a e, sa to integruje niekde inde pravdepodobne. E, ono je to také, že to len oznámili, že idú rokovať, ale ja keď si predstavím, že sa to oznámi v tejto podobe, odíde odtiaľ napríklad e, pomerne významná osoba, aj že Alois Hlina, on bude ko predseda, tak by som to asi povedal. A rokovať idú ľudia, ktorí so smerom už úspešne rokovali a vládli, lebo veď v dobrej voľbe na kandidátke bol, neviem, ja Katarína Čefalvajová, Martin Fedor, Peter Kresák a, a podobne, hej, toto je akože Mostácko sieťové krídlo, tak nevidím celkom dôvod, prečo by sa nedohodli. Ono to má asi pre obe strany nejakú logiku. Upresníme, že dohadovať sa idú ale s Petrom Pelegrinim, nie s Robertom Ficom. Áno, a, a prečo by sa nedohodli s Petrom Pelegrinim? Áno. E, to som chcel povedať, že keď už sa dohodli v minulosti so Smerom a s Robertom Ficom, prečo by sa dnes nedohodli s hlasom a s Petrom Pelegrinim? E, a toto je ale teraz, že zdrojom e, mnohého bôľu e, nejakých... Na, na, napriek tomu inak, že aká je to v podstate naozaj politicky bez výtlaku, bezvýznamná preferenčne stranička, že, že koľko sveta dokáže spôsobiť ich rozhodnutie, že my teda sa ideme rozprávať s Petrom Pelegrinim ktorí formulujú ľudia, ktorí s tou stranou na, opovrhovali... Najviac na nich grcajú ľudia, ktorí by o nich nikdy v živote neopreli ani hrdzavý bicykel, ale majú im hrozne zázle, teda, že chcú ísť s tým Petrom Pelegrínim, že... Mne toto... A, te a aj tak vám nedáme hlas, keď pôjdete s ním, alebo neviem, čo tým vlastne hovoria. Asi. Hej. Mne to veľmi pripomenulo situáciu z roku 2016, keď... Teraz neviem, v akej šírke to mám chytiť, ale dobre, ke keď sa teda už videlo, že Most a sieť pôjdu do koalície s Robertom Ficom a SNS, tak samozrejme veľa ľudí kričalo o zrade a podobne, ale najhlasnejšie to kričali ľudia, ktorí tie strany nevolili, ktorí ešte pred voľbami dokonca hovorili, ja si mám odložený jeden štatút Ľubomíra Galka, ktorý niekoľko mesiacov alebo týždňov pred voľbami napísal, komentoval rozhovor Bélu Bugára, ktorý komu si poskytol tuším aktualitám že aha, a teraz je to zrejme, že Béla Bugár pripúšťa koalíciu s so Osmerom, v poriadku, má na to právo, len voliči naozaj pamätajte na to, že keď idete ten most voliť, tak to volíte aj s tou perspektívou, že aj takáto koalícia je možná. A mám zase odložené potom ďalšie štatúty a vyjadrenia Ľubomíra Galka, ale aj však aj mnohých iných samozrejme, ktorí pred voľbami hovorili toto, že pozor, pozor, a potom po voľbách zjapali, že tu sa stala zrada? Vieš, že najprv povedia, že, že, že Béla Bugár to otvorene pripustil a vyčítajú mu to a potom mu vyčítajú zradu. A, a hovorím, najviac to boli politici a, a voliči OĽANO a SAS, lebo ja som mal okolo seba z mnohých rozumných dôvodov veľa voličov Mosta. Niektorí boli v nejakej miere sklamaní, niektorí nie. Ale že by nejako, že, že strašne zjapali o zrade, to som si napríklad nevšimol skoro u nikoho tam ešte bolo osobitne zábavné, že tam tie čísla nijak raz nevychádzali, či s Mostom, alebo bez neho v prospech nejakej, že nazvime to, že protificovskej koalície. Jedine, keby do nej vstúpil aj Andrej Danko. Neviem, kde vtedy tí ľudia prišli na ten nápad, že Andrej Danko by chcel alebo mohol. To ma ešte, jed presne toto, že to bolo úplne nelogické. A teším sa na to, ako teraz, lebo ja, ja mám dve základné otázky, že e, milí prodemokratickí siliči, a mne to hrozne ťažko lezie z huby, že prodemokratický, lebo tam je veľa strán v, tom, v tomto košiku, na ktorých ja zase až tak veľa prodemokratického nenachádzam. No a potom... ale, ale dobre, no. hypoteticky. Uh, a s kým by ste takto radi vládli? Lebo Modrá koalícia, tuším, už v druhom prieskume nedosiahla ani 2%. Ak sa to ešte zopakuje v treťom, môžeme ich v podstate rovno odpísať, ako nás učí skúsenosť. Uh, presne takéto, že dobrá voľba to je niekde, že 1% či pod 1%. Asi že neznačí okolo dvoch mávali, záleží. Má... O, tak okolo dvoch by som povedal. A takto by sme mohli ísť rad radom. V podstate nikto z nich momentálne ani nevykazuje, že nejakú šancu na vstup do parlamentu ale dajme tomu, že sa stane nejaký zázrak a že oni vyprodukujú, spoja sa alebo niečo, vyprodukujú nejaký výsledok na 8, úrovni, že 8, buďme veľkorysí, že urobia že dvojciferné číslo, že 10,00 no to z toho by vládu by neposkladáme však, akože, a s kým by oni takto, že radi vládli potom, keby sa dalo, že No oni by ti povedali, že a teraz budú, nemôžeš... A, a budú potom vyčítať uhríkovi, že sa k ním nepridal, ale radšej k Ficovi? To asi nie, potom asi budú... Neviem, neviem, čo budú čo vyčítať, že sa pridal Pelegrini k Ficovi, hoci keby sa pridal k ním Pelegrini aj Uhrík, tak mohli vládnuť bez Fica, lebo to, to by bolo analogické tej situácii. Podľa mňa to budú vyčítať nám, novinárom, že sme málo o nich pekne písali, takže je logické, že to proste dopadlo takto. Nie je čo také asi pravde. Ja ešte, keby sme o nich neboli povedali, že sú úplne neschopní, tak Volič by na to možno neprišiel a dal by im hlas. Napríklad, presne. A, ale tým, ja že pritom, sa to od nás... Ja, ja by som tak veľmi chcel, keby boli schopní, keby by som ich mohol chváliť, no, lebo veď tu žijem, čiže nie je mi to jedno. Keby, keby sme sa z nich nesmiali, tak volič by bol oslnený charizmou a politickými schopnosťami Eduarda Hegera napríklad, alebo, napríklad. alebo hmm. Juraja Šeligu, alebo Jaroslava Nádia. Proste, <coughs> veš, takýchto naozaj ľudí, ktorí majú potenciál strhnúť za sebou, čo masy. riavy ľudí, ktorí s nimi pôjdu a potom strhnú samozrejme ďalšie, lebo veľká kopa pýta viac, tak ja si myslím, že takto nejako si to oni asi predstavili. Inak v tom nahrane ešte bolo zaujímavé, lebo občan Šipožako, vieš, on je tej prostej mysle, on, nemôžeme mu pripisovať nejak, že, že by to bol nejaký, vieš, génius makiavelistických manipulácií a podobne, čiže on keď dostane priamu otázku, on väčšinou po, povie niečo, o čom on sám úprimne verí, že to tak je, a tým pádom niekedy hovorí veci tak, ako naozaj sú a Janka Dybakova sa ho pýtala práve aj na odchod Eduarda Hegera a Jaroslava Nadia on tak teda, že to by sa tak mohlo do dvoch týždňov vyjasniť a že a veď, teda, veď vlastne by to vôbec nemuselo byť zlé, keby oni odišli a pozbierali by tie percentá, ktoré už Igor Matovič nemôže a že potom teda v budúcnosti by mohli aj spolupracovať. Že... Uh, yeah. To normálne fakt začína tak vyzerať, že to má byť taká sideshow Igora Matoviča. Uh, vlastne, pri to, to, čo myslia. si oni myslia, že prebieha medzi Robertom Ficom a Petrom Pellegrínim, čo je úplná blbosť. Je, akože naozaj Peter Pellegrini, Robert Ficom má pocit, že ho Peter Pellegrini hodil cez palubu, zradil ho, vrazil mu nož do chrbta, vykašľal sa na ňo. A Peter Pellegrini už veľmi jasne avizuje, že on s tým Ficom ako naozaj by veľmi nerád vládol. A chudák akože už podáva tú ruku už tretí rok intenzívne všetkým, že poďme sa o tom rozprávať ale oni sa cítia s tými svojimi dvoma percentami taký silný, že oni sa s nejakým pelem baviť nebudú e, tak, ale, ale zjavne v tom Olano tomuto autenticky veria, že to je nejaký, že smerohlas a tak oni si teraz idú urobiť nejakého e, he, Hegoviča alebo niečo také. No. Niečo také. Vieš čo, už sme to zasa natiahli viac, ako sme chceli, takže toto si ešte odložíme do budúcna, to je to vďačná téma, ktorá sa dá rako rozobrať a prešiel by som k dobrým správam. Ja som si nachystal celé dve dokonca. Jedna je, že som zrátal ten počet podcastov, lebo ty si mi tu vyčítal minulo, že som si nevšimol ročné jubileum. Ešte sme sa k nemu nedostali, ale nevšimol som si 50. jubileum, ktoré sme mali naposledy. Takže toto no, to, to, to už je 51. podcast, ale zase môžeme osláviť, že ubehlo 50 týždňov okrúhlych od prvého podcastu. Vieš, lebo keď máš prvý podcast, tak ubehlo 0, čiže pri 51. ubehlo 50. Čiže máme istým spôsobom jubileum. A druhá dobrá správa je ekonomicko-fiškálna, totiž občan šípoš, nech sa nehneva, ale tak to vyšlo, že som si zapísal jeho výrok. Pred týždňom hovoril v nedelu, že počas tohto týždňa predstavia návrhy, ktorými vykryjú tú, tú 500 za závoľby. Je piatok pol tretej popoludní. Ešte stále som nevidel, že by niečo predstavili. Ja, Počkajte, na dnes, na desiatu na ráno... E mala byť zvolaná tlačová konferencia Olano, na ktorej myslím, že chceli vysvetľovať práve na to, že ozaj? kde vezmu na tie 500-ky ale potom ako si zistili, že vlastne tá tlačovka nie je, ale že ona niekedy bude, len ešte nevedia, kedy. Aha, takže som som takže prečasne vyťahoval dobrú asi správu. Asi ešte hľadajú tie 2 miliardy stále. Dobre, nevde. ja som ich teda chcel pochváliť a oceniť, že nedodržiavajú svoj slub, lebo keď politici nedodržiavajú sluby, väčšinou je to dobrá správa, v prípade Oliano takmer bezvýhradne. Tak dobre, aspoň zatiaľ nepredstavili nič škodlivé, odkiaľ by chceli vyťahnuť 2 miliardy a porozhadzovať ich medzi ľudí. Tak ja som sa tak uvedomil, že vieš, koľko by mali stáť uh, rásochy? To je menej ako 300 miliónov, tak 260 nejako, je tam, myslím, na rozpočtované. Tak do, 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 že nikdy sa ešte na Slovensku nedodržá rozpočet, že nech je to 300 Nie Nech je nech... to pol miliarda, aj pokojne tak štyri rásochy sa dajú postaviť za tie volebné 500 e, Ale to sa vyplatilo... No, minimálne. Lenže Fico ukradol 30 miliard. Aha, šachmat. Hm. Asi skončil. No, toto je proste logika, ale no, tam, tam nemá zmysel. Akože... Rozmešam, ak Fico ukradol 30 miliard, čo to ešte robí? To, akože neukradol len on že, že pre seba, Aha. ale proste najrôznejšími spôsobmi ľudia okoloňal. Takto pre nám hovorím, že, že toto je house number, ktoré si Igor Matovič vytiahol z ponožky a vydáva ho ako za nejaký kvalifikovaný odhad. On dokonca aj viackrát skúšal. že to podľa odborníkov a tak, ja som aj schválne otázky, počka, počka, podľa počka. akých odborníkov a kde. A, nikdy on, nič nepovedal. On, on možno len nechce povedať, že sa cíti kvalifikovaný odhadnúť, koľko peňazí sa dá zo štátu ukradnúť za istý čas. To pripúšťam. A to by som sa jasným o tomto škriepiť zase nechcel, lebo tam nám zatiaľ chýbajú fakty. Najprv budeme potrebovať nového Jana Kucieka, ktorý to zráta a potom uvidíme. Dobre, to je vlastne pekný záver. A teda o týždeň to bude 52. Druhé. a tým pádom aj pomaly ročné. Takmer, ale na... to znamená, že uplynulo 51 týždňov, čiže budeš musieť ešte trochu ešte do, do toho. Rok. roka. Počkám, no dobre. Možno ešte je dobrá správa, že zatiaľ na YouTube nám to tak vychádza v číslach, že čo týždeň to zhruba tisíc divákov a poslucháčov pribudne. A asi aj diváčok už... a poslucháčok dúfam. A diváčok a poslucháčok. Dokonca je možné, že vďaka napríklad, že tvoj osobnému šarmu sú to hlavne diváčky a poslucháčky. Úplne bez pochyby. E, ale už sa to tak stáva bežným, že, na, že si nás pozrie, vypočuje e, viac ako 50 tisíc diváčok a poslucháčok a divákov a poslucháčok, čiže už je nás pomerne veľa, zaplnili by sme aj taký, že, že väčší futbalový štadión. A to je tiež dobrá správa, takže tešíme sa, že nás budete počúvať tento víkend, aj v budúci, aj dokedy nás to tu ešte takto nechajú robiť. Takže na budúci týždeň, v piatok, to videnia a do počutia. Ja budem dovtedy ako na ihlách.